Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Jetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Cool Combat. Dnes si ukážeme level Prosté tvory z Skidgardu. Použij svoje okuliare na prieskum a zaútoč na Kitmana. To je také pekné meno pre ogrov v tomto žalári. Základná syntax, premenné. Náš hrdina je, presnejšie našou hrdinkou, je listová Narnia, je to strelkyňa. Ciele, tvoj hrdina musí prežiť, musíme poraziť ogrov, pozbierať všetky diamanty a bonus budeme mať za kód bez problémov. Takže máme tu premennú enemy 1, do ktorej sme si uložili najbližšieho nepriateľa. Na toho nepriateľa zaútočíme dvakrát. Máme dobrú zbraň. Tak malo by to stačiť raz. A keď nepoužijeme cyklus na hľadanie nepriateľov, tak budeme pokračovať tak, ako nám tu hovorí komentár. Máme vytvoriť druhú premennú s najbližším nepriateľom a zaútočiť na neho. Takže nájdeme najbližšieho nepriateľa. Premenná bude mať meno nepriateľ 2. Zaútočíme na neho. A potom ešte vyzbierame všetky diamanty, tak pôjdeme dole. A dvakrát doprava. Vyskúšame si náš kód. Hotovo. Končím túto krátku lekciu, kde sme si zopakovali prácu s premennou. Vieme nájsť najbližšieho nepriateľa, uložiť ho do premennej, potom na tohto nepriateľa zaútočiť.